k tomu radšej videonávod. Ono ide o to, že v podstate vy si v šablónach vo všeobecnosti vo WordPresse neviete nadefinovať, že chcete text do stredu. Jednoducho tak, aby to tam v strede bolo, tak si to musí každý človek nejakým spôsobom upraviť. Ja na mojich zariadeniach vidím, že stred tu a tu, respektíve to prázdno, je podobné, respektíve konštantné, čo sa týka spodku a výšky. Rovnako čo sa týka tu na, hej, ja tu vidím opticky na mojom notebooku, čo je 13-palcový MacBook Air, že je to v poriadku, že sa to správa konštantne. Ja v podstate to zobrazím, keď kliknem na Enable Visual Builder v anglickom jazyku a v podstate ukážem teraz, čo mám na mysli, aby ste ma chápali úplne dopodrobna. V podstate vidíte, hej, toto je medzera, čo je medzi tým. Viem jediné urobiť to, že tu na tá medzera je urobená úplne iným spôsobom, ako som ju robil ja, hej, čiže túto treba dať naspäť, hej, čiže treba na to dať pozor, že kto tie medzery robí. Tuto môžem ukázať na tomto prvom. Kliknem si na konkrétny stĺpec, toto je prvý, toto je druhý, čiže prvý, druhý. Idem na design a dám medzera. Je to nastavené, aby to bolo 10% z vrchu, 10 zo spodku, 70 pixelov zľava, 70 zprava, aby to malo nejakú konštantu. Tu, ako sme videli, bolo to nastavené, že bola medzera priamo. Robí sa to ale opäť tým istým spôsobom. Klikneme si na nastavenie stĺpca, toto je teraz prvý stĺpec, toto je druhý. Čiže ma zaujíma druhý stĺpec, respektíve, áno, stĺpec je to. Idem na design a spacing, hej, bol 10. Tu tým ale, že jednoducho tento text je kratší ako ten hore, tak treba ten spacing respektíve dať iný, hej, treba ho trochu natiahnuť. Takže dáme na asi 15%. To spodné by tam nemuselo byť, dáva sa to iba kvôli tomu, aby to nejakým spôsobom vyrovnávalo. Keď mám hotovo, dám potvrdiť. Čiže toto je veľmi dôležité, áno. Nerobte to takým spôsobom, že to posúvate takto, to je zle. Hej, toto nerobte, robí sa to tým spôsobom, ako som to ukázal. Rovnako tu vyzerá, že to je správne. Tu vyzerá, že je to rovnako správne, nie je tam medzera. Tu vyzerá, že je to správne, avšak je to natiahnuté trošku, takže tu nájdem na prvý stĺpec a budem sa snažiť to trošku posunúť. Takto 11. Dalo sa to, v podstate sa to moc posúvať nedá, jedine ak by som tu stiahol a tu na to trošku zväčšil. Ide o to, že keď urobím väčší posun, vidíte, tu na tento kúsok sa posunie, hej, čiže žiaľ je to vec, ktorú si človek musí trošku naeditovať. Nie je to niečo, čo konštantne dám, chcem, aby toto bolo v strede, a je to v strede. Vyzerá, že toto už je v poriadku. Čiže toto je česká, respektíve anglická jazyková mutácia. Tu upozorňujem na to menu, hej, že vám sa to zobrazuje v pohode, mne na mojom zariadení počítačovom sa mi to nezobrazuje dobre. Čiže osobne odporúčam zmeniť o o jeden pixel to menu. Upozorňoval som na to už dávnejšie, ale v podstate nebolo to vypočuté, takže preto vzniklo toto video, kde som chcel poukázať aj na to. Teraz dám Exit Visual Builder a to isté sa pozrieme vlastne v českej mutácii, že či tie zarovnania sú správne. Takže zmením len na českú vlajočku. Opäť dám Enable Visual, teraz po česky zapnúť Visual Builder. A opäť tie medzery fungujú úplne rovnakým spôsobom. Čiže čakám na načítanie. Opäť tu vidím, že medzera je posunutá manuálne, takže tu na to zasa celé musím chytiť a odstrániť, čiže ide to úplne hore. Dám si druhý stĺpec, dám si toto na bok, aby som to videl a dáme to týmto spôsobom. Dáme trošku vyššie, dáme to na 15, ako to bolo tam v tom prípade. Tu je to OK, tu je to fajn, tu by sme to mohli posunúť
opäť prvý stĺpec, návrhy, riadkovanie po česky. Tu jedno stiahnem. To vyzerá OK, tu na OK, dobre, hotovo. Čiže takýmto spôsobom sa to dá iba spraviť, iný spôsob nie je v nejakom tom základnom zobrazení šablóny divy úplne reálne, takže preto sa to robí takto, ako ste to teraz momentálne mohli vidieť.